Na základnej škole Petra Škrabáka v Dolnom Kubíne zaviedli metódu STEAM vyučovania. Názov je skratkou pre 5 odborov, ktorými sú prírodné vedy, technológie, technika, matematika a angličtina. A hoci sa bežne vyučujú oddelenia ako samostatné predmety, metóda STEAM kladie dôraz na ich blízkosť a prepojenie. Ako takáto forma vyučovania vyzerá, sme sa boli pozrieť do základnej školy. Roklina, veď tá roklina je problém. Čože, keby tam nebola, tak taký noc postavíme ako... Pochopili ste to, ideme kódovať, upratať. Učíme deti rozmýšľať, učíme deti spolupracovať a učíme deti nezdať sa, keď sa im niečo nepodarí. Je veľmi ľahko prispôsobiť na toto učebňu a je vlastne veľmi ľahko aj zohnať pomôcky. Stačí tú učebňu urobiť tak, aby deti mohli byť v skupine, to je skoro bežná školská trieda. A pomôcky, to asi aj vidno, to sú úplne jednoduché pomôcky, možno by stačili papierové rúry, dokonca plastové tácky, čokoľvek, ale netreba si nájsť dobré zadanie, aby to dieťa vedelo s tým pracovať. Deti totiž neradi počúvajú zadania a nevedia to pochopiť dakedy ani na tretí, štvrtý krát. Treba im to hovoriť veľmi jednoznačne a veľmi, veľmi zrozumiteľne. Žiaci pracovali v skupinkách na viacerých zadaniach. Niektoré úlohy preverili nielen logické myslenie, ale aj trpezlivosť. Učili sme ich, že niekto je technológ a musí používať rozum a musí prekonávať možno zemskú príťažlivosť, možno nejaké iné obmedzenia. Učili sme ich vydržať, učili sme ich stavať most, lebo postaviť most nie je jednoduché. A skúsili sme im vysvetliť, že stačia 2 symboly, stačí binárny kód a je z toho informácia. Deťom sa hravou formou priblížili mnohé poznatky a veľmi ťažké poznatky, ale hravou formou. Či už tam bola dvojková sústava, kódovanie, takisto tam boli cudzie jazyky, skupinová práca. Práve tieto deti v takom mladom veku sa neodradia, ale mnohé veľmi ťažké metódy a spôsoby sa naučia. Počas vyučovania boli pre žiakov pripravené jednoduché pomôcky, ktoré mali použiť podľa zadania. Mne sa páčilo, keď sme ten most stavali. Nám sa najviac páčilo to kódovanie. Áno. A to stavanie z tých lekárskych paličiek. Áno. Mne sa páčil mrakodrav, lebo to bolo vysoké a troška ťažšie. STEAM učebňa na základnej škole Petra Škrabáka je jednou z prvých tohto typu na Orave.